Babinečko. Bože, ináč tieto tepláky sú mi malé, alebo čo? To tak má byť. Bichon. Ona má vlásky ako bišoník, ale núfačík má pomal ten zákový, taký pretiahnutý. Ale srdc nemá pomal ten zákový. Maltenzáci nemajú takúto kučeravú srdc. Ďakujem za follow ináč aj na Insta. Ďakujem. Ste mega úžasní ľudia. Milujem vás. A spravíme si voľakedy súťaž o tých 50 €. Chceli by ste? Sice 50 € v dnešnej dobe nič neznamená, ale len tak. Lily. No ja som teraz skapala Joker. Ale musí dať viac. Nemôže to byť presne na tom čísle. Lily. Čo je, láska? Čo je? Čo je, bubinko? Lilka, ty sa správaš ako také malé dieťa, vieš to? Jak človek. Love me like that. Dám si s vami aj kosku. No a ten Čavinko mi aj odpíše na to. Podľa mňa on nepochopil, čo chcem. Ahoj. Moja Miuška sa chová tiež ako malé dieťa. Mám sa fajn. Ja keď mám veľké líca, keď mám dodol, ale všetci mi hovoria, že mi brutálne ide dodol. No ale nemyslím si to. No, asi to pochopil. Čo budeš dnes robiť? Riešiť. Vybavovať a tak. No hej, lenže ja totiž to neviem nájsť asi dokument a mám asi.
No hej, a potom, keď ja mám 21 rokov, proste preto neviem, že čo aj ako. Som úplný grambloš v tomto. Čo sa rieši, ale nič. Dane sa riešia. A piču o tom viem. Boha zás. Čo zás? Čau. Jede podnikal. Áno, už pijem. No nepodnikám. Ja ale neviem nájsť dokumenty. Takže neviem, čo aj ako. Piče. Podnikala som, bože. Ale ja už pracujem inde. A nejak som na to pozabudla. To vyriešiť. Zrušiť všetko. No. Áno, 25.5. sa založilo hento na to auto. A o mesiac som išla zrušiť tú živnosť. A živnosť som zrušila v roku 2025 toho 6. mesiaca. Takže teda pozastavila som ju. Tak, ale však to je jedno. Proste. No a ja sa neviem prihlásiť na to finančná správa. Proste nemám žiadne prihlasovacie údaje, nič proste. Zruš, to sa neoplatí tu na Slovensku. Pičovina. Odkiaľ si pomôžem ti?